Čo sa deje? Väžba bola chybná. Chcem späť svoje hrivny. Alebo si zo mňa Velez robí dobrý deň. Tak po poriadku. V čom je chybná? Podľa väžby budem mať deti, až keď budem starešina, je tak? Dnes som sa dozvedel, že starešinom sa nestanem, lebo nemám deti. To ti povedal kto? Vlastný otec. Najprv ma nechcel označiť, ale potom som ho pritlačil. A on, že môj mír. Lebo som raj prchký a nemám deti. Som v blúdnom kruhu. Tvoj otec nehovorí pravdu. Nejde o to, že si prchký, alebo že nemáš deti. A o čo? Nie si jeho syn. Odmala predsa cítiš, že si iný. Že ťa priťahujú bitky, krv a kone. Koľkokrát si ako decko išiel na miesta, kde táborili avary? Zbieral si po nich spony a všetko, čo tam ostalo. Čo myslíš, prečo to tak bolo? Prečo ťa to tak lákalo? Odkiaľ o tom vieš? Ja viem všetko. Aj to, že si od decka schovávaš avarskú šabľu, čo si našiel tu nedaleko. Si na poli avar, Radus. Tvoju matku pri jednej z ich zimných návštev znásilnili. Slavomír si ťa len osvojil, aby matka neostala v hambe. A teraz sa bojí, že starešinov stolec prípadne niekomu, kto nie je jeho syn. Dokonca ešte horšie. Je avar. Tak potom prečo mi Velez hovorí, že budem starešinom, keď ním byť nemôžem? Povedal kto? Môj vlastný... Otec? Velez nikdy neklame. Je len na tebe. Či sa väžba splní?